Ahoj, volám se Zuzka a jsem ze Slovenska, s také malé dětmi. Před 9 rokmi jsem odišla a začala jsem cestovat a učit se nové věci. Například jsem byla v Londýně na škole na katedře Performance Arts a potom jsem robila cirkusovou školu v Taliansku. A před pár měsíci jsem se rozhodla spravit nové vystoupení, které bude rozprávat o tom, o nějakom mojom návratě k mojim koreňom a vzpomínkám na různé priestory, v kterých jsem žila, protože od malička jsem stále měnila dom, stále měnila izbu a prostředí, v kterém jsem vyrastala. A rozhodla jsem se prísť do cirkevu, protože je to miesto, ktoré je asi tak najbližšie k mojim koreňom, kde hovoria dokonca mojou rečou. Tak som veľmi rada, že som tu. A moje nové predstavenie je takou mixkou pohybu, tanca, žonglovania, osvetlenia, pretože používam nočné lampy a zvuku, audio nahrávok. Používam tradičné piesne zo Slovenska, ktoré mixujem s rôznymi inými zvukmi. Používam tyto lampy, ktoré každá z nich má nejakú inú spomienku na priestory, ktorých som vyrastala a užila. Rybka preplývala. A v týchto spomienkach sú to buď nejaké nočné mori, ktoré mi prichádzajú, pretože neviem nájsť svoj domov, alebo nejaké šťastné spomienky, kde som rada, odkiaľ som a odkiaľ pochádzam. A uvidíme, čo z toho vznikne. A teším sa. Ďakujem cirkvi, že ma tu má. My boyfriend when I was 14, even if he's now an asshole, I will never love you more.